Best for Soil, solarizácia, praktické informácie. Hola, Almería, Dobrý deň, volám sa Miguel a, a, a pracujem v Almeri na juhu Španielska. V tomto videu Best for Soil sa so dozviete, ako a, a, a za akých podmienok táto metóda funguje. lo Solarizácia pôdy je metódou dezinfekcie pôdy na kontrolu chorôb. Jej cieľom je preto pred výsadbou znížiť inokulum patogénov prítomné v pôde. Konečným cieľom je dosiahnutie ekonomického zníženia výskytu chorôb najmenej počas jednej sezóny. Solarizácia pôdy zahrňa pokrytie pôdy, ktorá bola primerane zvlhčená pomocou priehľadného a tenkého polyetylénu alebo špecifického plastového filmu po dobu najmenej 4 týždňov v období roka s najvyššou teplotou a slnečným žiarením. Tieto podmienky sú nevyhnutné pre úspešnú solarizáciu a preto túto techniku nie je možné využiť vo všetkých regiónoch v Európe. Solarizácia môže dobre fungovať v oblastiach so stredomorským podnebím, čo znamená slnečné a horúce letá, pričom obdobie od júna do augusta je najlepším obdobím pre dobrú solarizáciu. Záujem o solarizáciu sa začal vtedy, keď si pestovatelia ďalší odborníci všimli, že mulčovanie pôdy pomocou fólie dosiahli vyššie teploty ako nemulčované. Pýtali sa, či toto zvýšenie pôdy môže stačiť na reguláciu patogénov v pôde, najmä v intenzívnych pestovateľských systémoch. S týmto cieľom sa navrhli podmienky blízke pasterizácii, a to navlhčením horných vrstiev pôdy a zahriatím slnečným žiarením. Teplota pôdy, ktorá sa v lete dosahuje v stredomorských oblastiach, môže byť letálna pre väčšinu pôdov prenášaných patogených húb a háďatiek. Vrcholové teploty nad 45 stupňov Celzia sa zvyčajne dosahujú v hĺbke 20 cm, to je v hĺbke, v ktorej žije väčšina patogénov. Tento spôsob teda môže znížiť úroveň inokula v pôde pomocou tepelnej inaktivácie patogénov. Tepelne letálny efekt solarizácie je možné kombinovať s organickými pomocnými látkami. Toto sa nazýva biosolarizácia a predpokladá sa pridanie organickej hmoty do pôdy pred pridaním vody a pokrytím plastovou fóliou. Biosolarizácia kombinuje výhody solarizácie s výhodami, ktoré sa pripisujú rozkladu organických látok, čo znamená produkciu biozlúčenín letálnych pre patogény, nárazne patogénnych mikrobiálnych spoločenstiev a ďalšie zlepšenia súvisiace so zdravím pôdy a hnojením. Výhody solarizácie sú vyššie v kombinácii s organickými hnojivami. Maštálny hnoj, zelené hnojenie, rastlinné zvyšky alebo biofumigálne plodiny môžu byť použité ako zdroje organických látok. Existuje veľa príkladov účinnej kontroly pôdnych patogénov pomocou biosolarizácie a solarizácie. Nematódy a huby sa intenzívne študovali v laboratórnych a polných pokusoch. Príkladmi sú patogény ako fusarium klinčekov, melóna, rajčín, uhoriek, fitoftora kaspici, fitoftora parasitika, meloidogine incognita, meloidogine javanika, verticillium dalie, rizoctonia solany pire nocheta alebo pratilenthus tornei